Previously on Lost. I don't see any signs of head injury. I'd say you're suffering from amnesia brought on by the crash. Where is the camera? I'm going to destroy that photo. Then I'm going to kill you. Monster! Zdravím a vítam vás pri druhej časti z hry Lost via Domus, alebo Cesta domov. Tak a my pokračujeme tam, kde sme v predchádzajúcej časti skončili, a to je v tomto flashbacku, v tejto našej spomienke, kde sme vyfotili túto našu pani a môžeme si samozrejme preskúmať nejaké veci, takže preskúmame tu záznamník. OK, takže ženský hlas říká, že je blízko tomu, aby našla muža jménem Savo. To je ten pán, o ktorom sme čítali v novinách. Sledovala ho na ceste do Austrálie a snaží sa udržať v tajnosti pred svým milencem. Takže sa nám to tu trošku pletie. Máme tu zároveň noviny. Z Hansovej laboratóre byl ukraden nervový plyn 8. srpna 2004. Srilanská polícia potvrdila krádež chemického nervového plynu z laboratóří Hansovi nadace v provincii Sabaragavuaba. Presne tak sa to volá. Nejmenovaný Hansov bezpečnostný analytik uistil úřady, že chybějící chemikálie nepredstavují žádnou hrozbu. Stupeň nebezpečný je zanedbatelný, neboť tyto chemikálie se po několika hodinách mimo laboratórny prostredí zničí. OK, takže sme zistili aj ďalšiu vec, že niekto ukradol nejaké chemikálie. Volá si to ty? Priznaj sa. Uvidíme. Ešte tu máme niečo na stoličke, máme tu DR. Kohatao, Tajsko. Nedeľa 15. října 2004. Dnes sa volala do Austrálie. Savo udelal osudovou chybu a Riko to zistil. Riko našiel spôsob, jak ho dostať. Setkám sa s ním v tej jeho hnusné zastavárne. Pondelí. Dnes odpoledne sem dostala prekrásny náhrdelník. Je to veľmi romantické. Během tejto dovolené dela úplne všechno správne. Nejako v Benátkach. OK, tak tu už píše asi o nás. Čo sa stalo v Benátkach? Tak, máme 3 z 3 objavených predmetov, takže rád by som sa vrátil. Asi si s ňou musíme takto pokecať. My God, don't tell me you wore white. Oh please, so long as I'm with you, I'll forever be a bridesmaid. And I'll always be your best man. I want to go see that island, but we'll need that boat to get there. The old man looks pretty attached. I know how to get past him. Shuai dai, mi puing, ya pin ha, ti sut na tamachat. Ryo yak shayai, leo leo. You speak Thai? Dio ni, dek dek. What the hell did you say to him? Let's just say men are suckers for a damsel in distress. Come on, Romeo, you can woo me some more on the ride over. She tricked the fisherman. She lied to him. She lied. Tak. Slečna ho trošku oklamala. A my máme ďalší úkol. Nájdi svoj foťák. A tuto sme ke kokpitu. A dostan sa prečeká. Máme toho dosť na práci dneska.
Takže Jack mne nechá projít do džungle ke kokpitu. Musím nájsť spôsob, jak odlákať jeho pozornosť. A keď mi poradila, aby k džungli prohľadal zbytky kokpitu, to vieme, a ať už sa mne pokúšal zabiť ktokoliv, zmínil sa o nejaké záhadné fotografie. Musím nájsť svoj foťák dřív, než me znovu napadne. Tak, to sú dnešné také priority. Tak, ako by sme mohli odlákať Jacka? V prvom rade si s ním asi idem pokecať. Možno tam bude nejaká možnosť ho nejako odlákať. Tak, čo, nepustíš ma? Naozaj? Je, ty tu máš neviditeľnú stenu. Tak, to už áno. Nič. A? Hneď tu máme možnosť, že Claire omdlela. Is she okay? Stay here. No okay, tak to bolo easy. Hey son, over here. I'm over here at the banyan trees. Hey son, okay. Over here. I'm over Lock. Here at the banyan tam robíš? Trees. Čo tam robíš, preboha? Get permission from Jack to be here. A pustil ma, čo si myslíš? Tak opýtame sa o na svoj foťák. Debris scattered ahead that leads to the cockpit. Try looking there. Pohode. A opýtame sa na to monštrum. I don't know, I do know the banyan trees provide cover. Hide inside the hollowed roots and you should be safe. OK, takže keď náhodou narazíme na ten černý kouř, tak sa musíme niekam schovať. Dobre vedieť. A niečo zaujímavé? A co by môžeš žiť o pilotnej kabine? That'll lead you to the cockpit. To si už raz hovoril. Takže asi sa o teba nič rozumne nedozviem. To si to šuška. OK. Orientácia v džungli. Pro navigáciu v džungli si všímaj okolí. K nalezení cesty môžeš využiť značek, trosek, vlajk, nebo znamení na stromech. Dojdi ke značce a aktivuj ji. Ukáže ti smer k ďalší značce. Dokud nedojdeš k cíli. OK, takže keď dám Enter, tak mi to ukáže cestu týmto smerom. Aha. V pohodičke, takže týmto smerom sa musím vydať. Tu dokonca máme nejaké papája. Papáju si samozrejme vezmeme. Mám do seba toľko ovocia a všetkého možného, že budem žiť zdravo na tomto ostrove. Tak, podívaj sa na ďalší. O, tadiaľ to, dobre. O, čo, tam je kouš. Ale nejde sem, OK. Dobre, musím sa pred ním schovávať, takže... Nám to ukáže sa, takže stále rovno, pohoda. A do tohto by som sa vedel schovať. Aha. Jasné, takže takto sa viem schovať. No dobre. Snáď to využijem. A ja mám ísť týmto smerom. Ja ho počujem. Tam je vzadu. Ho. No ale chalan to tam trošku bráni, kadiaľ mám prejsť? Tak to asi takto presvištím. Tu mám ďalšiu schovku. Pre istotu. Stále ho počujem v okolí, takže... Neviem, či ma môže zabiť vôbec, alebo niečo podobné. Tu sa prechádza, kamarát. O. Dobre, choď preč, prosím ťa. Ja sa potrebujem posunúť, lebo sa stratím za chvíľu. Papaju necháme teraz tak. Ďalšia troska, takže kadiaľ. Stále rovno, OK. Bež. Dobre, na chvíľočku sa schováme.
Tam je. No až mi bude robiť takéto problémy celý čas. A tu mám ďalšiu trosku, takže kadiaľ. Tadiaľ to OK. Máme ho za chrbtom, takže ja to takto presvištím. Tadiaľ to, dobre, nevidím tu žiadne. Žiadnu skrišu, sa mi vôbec nepáči. OK. Tam bol typek s puškou. Čo, prečo po mne strieľaš? Kadiaľ. Rovno, bež. Takže nie len černý kouš, ale ešte aj nejakí ozbrojení chlapci. OK. Tak, chcem ísť do ďalšej oblasti. Prečo nie? No dobre, takže čierny kouš nám tentokrát pomohol. Tak, a tu už dúfam, sme v bezpečí. Takže tu si už môžeme kochať džunglou. A že je to vôbec možné? Tu máme ďalšie trosky, takže tie by mohli ukázať cestu. A láhev s vodou, tu si vezmeme samozrejme. Ale, ktože to tu je? Michael, čo ty tu, kamarát? Right, man? I thought I heard gunfire. And then that monster. Áno, ja som to videl. No dobre, a videl si pilotnú kabinu? The cave will lead you to it, but it's pitch black in there. Here, take this lighter. A ešte sa opýtame, čo tu robí. To build a raft. I'm not just sitting around waiting for rescue. I need to get my son home. OK. Zároveň s tým môžeme obchodovať. Čo? Ty máš faklu. Ja by som potreboval jednu takúto faklu. Jednu za 10. Tak ja ti predám 5 krát kokos. Čo ty na to? Dohodneme sa. Jasné, díkyčko. A inak už s tebou nepotrebujem asi nič. OK, máme nejaký? Tu máme inventár. Paráda. A použiť, odložiť, použiť. A dúfam, že ho budem môcť nejakým spôsobom zapáliť. A mám v ruke. Tak uvidíme, ako sa zapne. OK, temnota. Bez svetla v jeskyni dlho neprežiješ. Vhodnými zdroji svetla sú pochodné nebo petrolejka. Po celý čas je mne rozsvícené. A pochodne drž v suchu a mimo dosah netopíru, OK. Ty tvoj pochodne rýchle uhasím. Dej si pozor, aby si mal vždy dostatek náhradných. OK, tak to nemám dostatok, ale to nevadí. Rozsvítiť. Takže bacha na netopierov. OK, je tu fakt tma. To neklamali. Nejaká kostra, dokonca s krvou? To je divné. Tá krv by tu už asi nebola, keď je tu už kostra, ale... Pohoda. Tých kostier je tu viac, ako pozerám. Vieme to takto preklusať. Je, že mi skočí do vlasov nejaký netopier. Tadiaľ to. Nechajte ma. Nechajte ma. Zapal to, kamarát. Toto tu je pekné. Na čo narazíme? Na nejakú bediaskinu? Vodopád. To nie je dobrý nápad ísť tadiaľ. To mi uhasí pochodeň. A tadiaľ toto je slepé. OK, takže ju skúsim zhasnúť. Hasni to. A keď to prejdem... Pohoda. Mám ďalšiu sprchu. Niečo počujem, zapal to. Rýchlo to zapal, kamarát. Divné zvuky. OK, dá sa to zhasniť teda. Ajajaj.
Ďalšia pochodeň? Super. Ale čo to tu máme? Ľadového medveďa. Okej, teraz nevidím absolútne nič. Jajaj, makaj preč, makaj tadiaľto. Za chvíľu mi do hory pochodím, tam sú netopiere, tam nejdem. Absolútne nemám potuchy, kam idem. Dobre, tadiaľto som prišiel, takže... Takže tadiaľto, toto netopiere, choďte preč! Tak, tu už máme koniec. Fú, tak to bolo tesne. Jaskyne sú fakt nebezpečné. Tak, že by sme našli kokpit už. Tak ty vodopád, to je akože super. A nejaké ďalšie veci, ale nič zaujímavé. Máme tu nejaký teda úkol, ktorý sa nám aktualizoval. Aha, to sme asi spravili vlastne ten úkol, že sme obelsteli Jacka. Tak, presuneme sa do ďalšej oblasti. Tak, toľko sa nám zotmelo, alebo čo to je nejaké šero. Á, kokpit. Tak, ako sa k nemu dostať? Až si dobre pamätám zo seriálu, tak v tom kokpite našli ešte v podstate živého, tadiaľto nie. Pilota, ktorý bol živý, teda aspoň chvíľu. Tak som zvedavý, čo tu nájdeme my. O, nejaká hudba drsná začína. O, dobre, takže to tu preskúmame. Čo tu máme? Úschovnú skrín? Kde to... Aha, toto, dobre. Sakra je zamčená, musím zistiť, jak ji otevřiť. Řekl bych, že môj foťák bude uvnitř. No a ako to môžeš vedieť, kamarát? Láhev s vodou. Tak a tu už máme kabínu. Tak, zničené elektrické panely. Samozrejme, tieto nemôžem aktivovať, pretože nemám dostatok tých uzlov. Mám tieto dva. A keby som ho dal sem a sem, tu mi to nepomôže. Tu potrebujem mať jeden rovný. Tento viem zobrať, tento neviem zobrať. Takže pravdepodobne ja budem musieť nájsť nejaké ďalšie. Tento druhý panel pozrieme. No a tu ich je celkom dosť. Takže si ich všetky vezmeme. Prečo nie? OK. A tento sa pokúsim naštartovať. Tak, potrebujem dostať sem niečo. Sem celkom dosť voltov potrebujeme. Ale začneme asi stať. Ale to dáme tam. Dáme tam túto križovatku. A tento zobrať nemôžeme. Takže ten je tam napevno. Sem hodíme túto odbočku. Čím sme to otáčali? Spaceom. To by to možno chcelo niečo takéto. Tak, to svieti na zeleno, takže to je asi OK. A sem dáme... Toto už bude veľa? To je veľa. Tak tam dáme toto. A to už je akurát OK. Tak, dostali sme sa k foťáku. Ešte preskúmam toto. Tu mám nejakú knihu. Brali sme knihu, vieme sa na to pozrieť, čo to je za knihu. Homerova Odisea, OK. Tak, proskoumať krvavou škvrnu. Proč je krev na vnitřní, či dávnejšej strane okna? Aha, takže toto je v podstate už, my sme dostali po udalostiach, ktoré boli v seriáli. Takže toho pilota to už stadiaľto vytiahlo. Nejak tu už nič zaujímavé nevidím. OK, ideme si pre foťák. Unikový východ. Ten už nám nepomôže. Kde to bolo? Tu, že? Tak. Dobrali sme si laptop.
Super, a foťák. Môžeme s ním niečo robiť? Máme tu foťák, máme tu dokonca... Čo je toto? Info. Aha, tam máme tie poisky uložené. Super, a laptop asi nenaštartujeme, že? Môj laptop, zdá sa, že sa během pádu zničil. Musím ho opraviť. Tak si môžeme potom zahrať Lost Via Domus na tom. A foťák. Tak môžeme použiť. A môžeme si tu dokonca vyfotografovať nejaké veci, keď nájdeme v džungli, a môžu sa na to otvoriť nejaké bonusy. Napríklad si odfotografujem toto. No. Takže to asi nebude nejaká... Nevadí. Tento pekný výhľad. Ale foťak si necháme v ruke, keby som náhodou na niečo známe natrafil. Aha, tu je človek ešte. Kamo? OK. Nothing. Nič. Ani to nám nepomohlo. Nevadí, ideme preč. Kadiaľ, to nie. Whatever it is you're looking for, you won't find it here. Excuse me? We think you might be the one. What are you talking about? Who are you people? We're the good guys. Dude, where you been? Hurley, what happened? Where'd they go? Where'd who go? There were some people. They attacked me. Again? Someone's got it out for you, dude. Guess so. Well, you were AWOL, we were attacked too. Scott? They found him like dead with every bone in his body broken. And someone stuck Claire with a needle. He used a needle on me too. I gotta figure out who the hell I am. Good idea, because Jack doesn't trust you, and neither does Claire. Everyone's starting to wonder. They think you might be one of them. Tak. Až si dobre pamätám, tak ten chlapík sa volá Ben Linus. A oni sú good guys, oni sú tí dobrí, no? To ešte uvidíme. Tak, máme tu nový úkol. Sprovozni svoj laptop. Musím nájsť spôsob, jak sprovozniť svoj laptop. Lidé v tábore mne podezírají, takže musím co nejdřív zistiť, kto jsem. Laptop by se mi v tom mohol hodit, mohol by mi pomôcť. Takže musíme naštartovať náš počítač. Pravdepodobne budeme mať nejaké naše veci, takže lock mohol by sa nám pomôcť. OK, našiel som svoj fotoaparát. A našiel som svoj laptop. Takže ty si mi veľmi nepomohol. A až dobre vidím, tu v pozadí je Said. Je to on, je to Said. Toho sme ešte nevideli. Jasne, Said bol taký machér na rôznu techniku, takže aby nám si mohol nejako pomôcť. Your battery is dead. Go see John Locke. He said he found laptop batteries among the luggage. I'll be able to power up from that. Then we can see the extent of the damage. OK, ešte si s ním pokecáme aj ohľadom ďalších vecí. It has caused a great deal of suspicion in the camp. You are a photographer. I wonder what it was you were photographing. Whatever it was, the man attacking you seemed most interested. Tak. No dobre, takže máme zajsť až teraz za Lokom, ktorý vraj našiel baterku do laptopu. Ty máš pri nejaké batérie. Because you don't need the laptop. This island is a fresh start. Brand spanking new. I've met
off before. What's different about him? Aha. Takže pravdepodobne naša slečna sa už s Johnom Lockom stretla. A nie, nie, to nie je John Locke, to je iba nejaký ďalší plešatý Ujo. Tak, a my to musíme vyfotiť. Ako si spolu, ako sa spolu kecajú. Ostríme. Ešte, tady ale to nie je vedne cesta. Tak. Stačí takto. Ne. Tak ešte chvíľku počkáme. I got part of the shot. Dobre. But I'm missing something. Tak to nevyšlo. OK, vyvoláme spomienku ešte raz. Na čo? What's different about him? Aha, nemám tam záber na ten shop. Rico. Aha, Rico, to bolo spomenuté, takže takto, aby to bolo vidno. Rico Shop. Pohoda? That's part of it, but I need more. Need more. Of course. Je to tam. It's all coming back. Jasné, to je tá jeho zastavárna. She's still here, mate. Wait till she's gone. Go watch from the window over there. She can't see you. Let's have it, Rico. My newspaper paid you good money for that information. I want it now. Look, Gellborn. Gellhorn. Lisa Gellhorn. I told you, sweetie. I ain't got nothing yet. Come back later. Yeah, I'll come back. And you'll have the info, or I'll have your ass. Oh, I should only be so lucky. Come on, fella. We're closing, and I ain't buying what you're selling. Look, it's top-of-the-line camping gear. Brand spanking new. I can't move it. What'd you buy it for in the first place? It's not like you'll be able to do a lot of camping. Don't tell me what I can't do. Yeah. Tak, takže predsa tam bol John Locke, ktorému nemôžeme hovoriť, čo môže a čo nie. Tak, preskúmame teda nejaké veci. Čo tu máme? Preskúmame záznamník. Hello Rico, this is Ms. Gellhorn. It's imperative that I receive the package today. If money is the issue, I'm willing to raise my offer. I'll see you shortly. Jasné, takže naša slečenstvo prišla pre nejaký balíček, ktorý nedostala. Máme tu poznámku. Fotograf dorazí dnes ve 4 hodiny odpoledne. To hovorí asi o nás. A ešte tu máme niečo. Článek. Sarin. Bezbarvá. Prchavá tekutina. Bez zápachu. Zařazený. Nervový plyn. Tekavosť. Vysoké tekavý. Smrtící dávka 0,0 mg na kilogram hmotnosti. Prípadná studie. Testovací subjekt. Dobrovoľník RAF. Zemřel během jedné minuty poté, co mu byla přes předloktí přetažená látka obsahující 20 kapek, 200 mg sarin. Takže to je pravdepodobne ten niečo s tým nervovým plynom. Máme 3 stroh, ešte tu niečo nájdeme. To mi tu niečo preoblikuje, ale to je asi iba nejaký glitch. Poznámku záznamník sme videli a na tejto druhej strane nič, OK. Takže z tejto spomienky už toho asi viac nevyšťavíme. No dobre, tak si pokecáme s Rickom. So, Lisa Gellhorn. I heard you two used to be an item. Yeah, she was my moral compass. Means I was always wrong. You got what I came for or not? You want the dirt on Savo? I got it. And he's got a lot to hide. Blokes with secrets. They're a valuable commodity. Was in a wheelchair. He couldn't walk before. A wheelchair. Tak, presne tak, Elliot. Takže zistili sme pár vecí, dokonca aj my sme toho Sava sa snažili nejakým spôsobom dostať a zistili sme, že Locke
bol na vozíku. Takže si s ním určite o tom pokecáme, ale to až v ďalšej časti, pretože pre dnešok to už bude všetko. Každopádne ja vám ďakujem za zhliadnutie. Majte sa ako chcete a čau.